Pozerajte bránu, bránu malovanú, však vám my neseme prekrásnu korunu, prekrásnu korunu, skvásku upletenú a vám na památku od nás donesenú. Prekrásnu korunu, skvásku sme uvili a v ankách za nás proradosť kvícim ozdobili. Nuž, a koľko kvásku je v tejto korune, toľko fúr obyvá gazdovi a gazdine. Ej, gazda náš, chystaj nám odomáš, chystaj nám ho z lásky, však zbírali sme kvásky. Režné, žitné, jačmenné, zbírali sme vesele. A keď donde na rok čas, dali pánvu, zendeme sa zas. Ej, veru, gazda náš, chystaj nám odomáš. Už sme dokončili, ej, vínka by sme pili. Ďakujem veľmi pekne za dožinkový veniec. A chcel by som poďakovať folklórnemu spolku Vajnorskému za krásny dožinkový veniec, ktorý nám ako pravidelne každý rok uplietli z našich láskov, ktoré sme dopestovali. Ešte raz srdečne vás vítam, milé Vajnorky, milí Vajnoráci, milé dámy, milí páni, na dožinkoch roku 2015. Rok 2015 nebol jednoduchý. Zo začiatku bolo deficit vlahy, potom znovu prišlo zase nadbytok slnka a hektárové výnosy boli na niektorých miestach lepšie, na niektorých horšie. Tento rok nás veľmi sklamala repka, ktorá hektárový výnos mala len 2,4 hektára, tony z hektára. A tým pádom minulý rok, kedy bolo až 3,5 tony z hektára, nás veľmi sklamala. Ozimný jačmeň sa nám tento rok na niektorých honoch alebo parceliách podarilo zobrať až 6 tony z hektára, ale zase na oplátku niektoré druhé parcely dávali len 4 tony z hektára. Čiže priemer nám vyšiel okolo 5 tón z hektára. Pšenica nás veľmi potrápila, nakoľko kraje parciel boli už suché a v strede ešte bola zelená, takže nám veľmi dlho trvalo, než sme ju mohli pozbierať. Výsledok bol 6 tón pšenice z hektára. Takže toľko hospodárskym výsledkom. Chcel by som ešte raz všetkým družstevníkom, ktorí sa podielali nielen na žatve, ale pracujú aj na poľnohospodárskom družstve, poďakovať za nesmierne obetavú prácu, ktorú vykonávajú i napriek nefinančnému ohodnoteniu, ako by si oni predstavovali.